Takže dobrý deň, stretávam sa pri prvom tohto ročne, alebo prvom stretnutí v tomto akademickom roku a chceli by sme sa venovať s našimi hostkami téme dáta, dátové archívy pre kvalitnú alebo kvalitnejšiu vedu. Našimi hostkami sú doktorka Katarína Popelková z Ústavu etnológie SAV a Alžbeta Lukáčová, tiež doktorka etnomuzikologička. Predtým, ako prídeme k samotnej téme, by som aj sprezentoval naše hostky, lebo som veľmi rád, že sa objavili práve tieto dve kolegyne. Etnologický ústav bol dôležitým partnerom pri digitalizácii a spolupráci pri vytváraní elektronickej encyklopédie ľudovej kultúry, takže to je niečo, k čomu sa čiastočne dostaneme. Čo je vlastne jeden z takýchto typov projektov, ktoré sa pokúšajú pracovať s nejakými primárnymi zdrojmi dát, s ktorými neskôr pracujú vedci. A Alžbeta Lukáčová ako etnomuzikologička, prečo ma to výrazne teší, je to mladá vedecká pracovnička, ktorá získala cenu prezidenta za túto knižku o Sánkovi Dudíkovi v minulom roku. Takže to je dôvod, teda jeden závažný dôvod, prečo som sem aj pozval, a nie len preto, že získala cenu, ale tá publikácia je veľmi dobrá, najmä v tom, že ako pracuje s primárnymi dátami, prečom teda musela výrazne pracovať s rôznymi archívnymi zdrojmi. Takže to sú také naše základné dôvody, prečo sme sa tu zišli v takejto konštelácii. A ako taká prvá téma, ktorá bola tiež takým impulzom k tejto diskusii, bola najnovšia výzva agentúry pre podporu vedy a techniku, pre podporu výskumu a vývoja, tak pôvodne tento názov sa zmenil. Táto výzva zo septembra sa nazýva Výzva na podporu otvoreného prístupu Open Access. Keď som si prečítal tú výzvu, pre mňa vkladal som do toho veľké nádeje, lebo som si myslel, že už dostávame sa už teda na takéto inštitucionálnej úrovni, na tú úroveň medzinárodných štandardov fungovania vedy. To znamená, že mal by byť maximalizovaný prístup, verejný prístup k tým základným zdrojom, s ktorými pracujú vedci. Táto výzva však podľa mňa má niekoľko takých rizík. Práve preto, lebo ten open access je v tomto prípade chápaný iba ako otvorený prístup k publikačným výstupom, teda nie k samotným dátam. Neviem, či vy máte teda nejaký svoj vlastný názor na túto výzvu, či tá výzva je primeraná napríklad vašim profesionálnym záujmom, alebo či dokáže posunúť, ak by realizovali ľudia z vášho profesionálneho prostredia, túto výzvu zobrali vážne, či to pomôže posunúť ju vašich možno vedeckých možností. Môžem ja začať, tak za naše akademické pracovisko, čo je v podstate jedna rozpočtová organizácia fungujúca v rámci Akadémie vied, tak v nás rezonuje predovšetkým tá výzva, že poznatky, ktoré vzniknú z verejných prostriedkov, majú byť veľmi bezbariérovo široko poskytnuté záujemcom o tieto poznatky, bez toho, aby sa na novo museli platiť. Toto v nás rezonuje, pretože si myslíme si, že s týmto sa dá jednoznačne súhlasiť. Na strane druhej, práve tento proces, ktorému by sme radi vyhoveli, pretože máme texty, ktoré vzniknú v našom prostredí a sú to texty, ktoré vznikli povedzme v digitálnej podobe v našom prostredí, takže by sme ich mohli sprístupniť. Na druhej strane je tu však druhý trend, ktorý je veľmi silný a ten trend je predovšetkým vo vedeckých časopisoch v Európe súčasne veľmi moderný a to je ten trend spoplatňovať vstupy na stránky, časopisov a spoplatňovať sťahovanie textov. To znamená, že mnohé časopisy, a predovšetkým časopisy, ktoré boli dlho za železnou oponou, tak časopisy, neviem, či máte skúsenosť vo vašich disciplínach, ale je to tak, že vlastne sa ani v Maďarsku, ani v Polsku nedá jednoducho dostať na časopisy a voľne si sťahovať texty, pretože sú všetky tie stránky spoplatnené. To znamená, že toto je jeden ako keby prúd, ktorý je príznačný pre spoločenské vedy v súčasnosti. Druhý prúd, ktorý nás zase tlačí k tomu, aby sme sprístupňovali veci a s ktorým musím povedať, že my súhlasíme. Ak by sme my na toto chceli naskočiť, tak by sme vlastne potrebovali jednak veľké prostriedky na to, aby sme vyriešili licenčné zmluvy, aby sme ochránili duševné vlastníctvo autorov týchto textov a na druhej strane, aby sme to dokázali spracovať
spracovať do takej úrovne, aby sme vlastne mohli naďalej aj prevádzkovať tie databázy, chrániac tieto práva. Takže táto výzva, musím ja povedať, že aj áno, aj nie. Sme ale pripravení tie digitálne texty, ktoré máme, ako napríklad autoreferáty, dizertačné práce a tak ďalej, zverejniť v rámci určitého takéhoto digitálneho repozitára, a teraz práve sme vo fáze, že pripravujeme na našej webovej stránke presne takúto linku, si myslíme, že ju nazveme online texty a budeme tam takýto repozitár budovať. Hovorím, ale na druhej strane je obrovský problém zverejniť článok, fotografiu a tak ďalej, pretože musíte pred ňou ošetriť licencie a autorské práva. Mm-hmm. K tomuto autorským právom sa ešte dostaneme. Ešte teraz, ak ty máš nejaký názor na túto výzvu. Ja jednoznačne súhlasím, lebo prístup k informáciám je možno to najcennejšie v súčasnosti, čo môžeme mať. Hej? To je dôležitá vec. Myslím si, že tá výzva je správna, aj keď tiež sa mi zdá, že je trošku nejednoznačne formulovaná, ale myslím si, že teda malo by to byť zverejnené, je na nás, akou formou. Tých foriem je viacero, možno by to mala byť nejaká plošnejšia dohoda medzi vedeckými inštitúciami, hej, alebo pamäťovými inštitúciami, to je jedno. A z mojej skúsenosti sa takéto niečo aj deje, akurát si to tie inštitúcie robia tak nejak na vlastné triko, alebo ako by som to povedala, že máme na stránkach viacerých inštitúcií texty, ktoré sa u nich produkujú a dajú sa voľne stiahnuť, dajú sa stiahnuť dokonca časopisy z niektorých strán a tak ďalej, a nemyslím si, že majú ošetrené fotografie a proste nejaké tie autorské práva. A ja sa teda pohybujem nielen teda na pôde vedy, ale aj na tej pôde medzi ľuďmi, ktorí sa o ňu len zaujímajú vo verejnosti, a viem, že je záujem o tento druh textov. Takže si myslím, že keď niekto ten záujem má, tak by mu to malo byť umožnené, či za poplatok alebo bez, sa k ním jednoducho dostať. Dobre, zostali sme pri úrovni textov, ale spomenuli ste vlastne obe, ako teda, že existujú rôzne typy takýchto nejakých databáz, repozitárov, ale táto výzva je zameraná na zriadenie národného repozitára. Teraz je otázka, že či považujete za zmysluplné, aby sa vytvorila nejaká ďalšia inštitúcia, keďže to je výzva priamo vyzývajúca k zriadeniu národného repozitára, ktorý umožní bezplatný prístup k uloženým vedeckým publikáciám. Ak už existuje množstvo, vlastne takmer každá inštitúcia má nejaký typ zdroj, nejaký typ textov, ktoré už sprístupňuje. A otázka je, že či to nie je napríklad suplovanie Národnej knižnice, ktorá čiastočne koordinuje, ktorá má tiež také aktivity, majú zároveň rôzne ústavy, či nejde o zduplovanie vlastne týchto typov funkcií, ktoré už ponúkajú viaceré verejné inštitúcie. Ale teraz by som sa rád dostal k samotným dátam alebo údajom, ktoré bývajú niekedy zaujímavé. Teraz poviem z nášho príkladu. Ako v sociológii, my máme tu priamo na ústave Slovenský archív sociálnych dát, ktorý pracuje s dátovými súbormi. Pre sociológa je dôležité, aby keď niekto napíše štúdiu, mohol kontrolovať na základe dátového súboru, že či správny spôsob interpretovať, či správny spôsob narábal s tými dátami. Takže nestačí, lebo už existuje vlastne bezplatný prístup k článkom, ktoré sú publikované v časopise Sociológia, ale dôležité pre vedeckú prácu a poctivú vedeckú prácu je práve mať prístup aj k samotným dátam. To je niečo, čo je pre nás dôležité dostať sa vlastne k takým dátam. A nejde len o dáta, s ktorými pracujeme my tu na ústave a ktoré ponúkame vlastne takýmto spôsobom, sú kontrolovateľné, lebo to sprístupnenie znamená, že zároveň naša práca je kontrolovateľná. Ale zároveň je tam a vzniká otázka, že my sme kontrolovateľní, ale viacerí iní, ktorí nepracujú na ústave a vytvoria takýto typ sociálnych dát z rôznych prieskum verejnej mienky, nie sú kontrolovateľní. To znamená, oni publikujú nejaký výskum, interpretujú výsledky a my môžeme už iba veriť, že to bolo interpretované správne. Teda nemáme možnosť bez toho prístupu k samotným pôvodným dátam kontrolovať ich prácu. A Slovensko sa zaviazalo v rámci OECD, podpísalo vlastne dohodu o prístupe k zmluve o voľnom prístupe k dátam. A napriek tomu vlastne napríklad samotná agentúra pre podporu výskumu a vývoja
sa neriadi týmito princípmi. Keby som to povedal priamo, alebo inými slovami, ak sociologický ústav získa grant cez APVV, tak z toho grantu, ak realizuje výskum, tie dáta dá do Slovenského archívu sociálnych dát. Ale ak ten grant získa nejaká iná inštitúcia, niektorá z univerzít alebo nejaká súkromná inštitúcia, čo môže, podľa pravidel agentúry pre podporu výskumu a vývoja sa to stáva jej vlastníctvom. A tým pádom vlastne my musíme teraz žiadať a môžeme iba veriť v dobrú vôľu takýchto iných inštitúcií, či umožnia, či dajú do nášho depozitu. Otázka je, že vlastne ako vy máte napríklad skúsenosť s tým, ak vy chcete sa dostať pôvodným materiálom, ktoré zozbieral niekto iný pre vašu prácu. Čo môže byť tiež zásadné. Najmä keď som si pozeral napríklad túto publikáciu, sa mi zdala veľmi zaujímavá práve preto, lebo pracuje s materiálom, či už zvukovým, fotografickým, alebo dokonca filmovým, ktorý ale urobili iní ľudia v predchádzajúcich rokoch v súčasnosti, ale je to práca s tým pôvodným materiálom iných výskumníkov. Takže ak by sme sa mohli k tomuto dostať, ako vy vidíte túto politiku otvoreného prístupu k samotným primárnym dátam. Tak ak môžem teda hovoriť za seba, z mojej skúsenosti, tak záleží to od konkrétnych inštitúcií, ktoré majú vlastnú politiku v tomto zmysle. Ja som pracovala teda vo vzťahu k tejto knižke hlavne s nahrávkami tradičnej ľudovej hudby a tieto nahrávky zhodou okolností realizoval Brnenský rozhlas. Čiže ja som o tie nahrávky žiadala ako cudzí štátny občan, dá sa povedať. Napriek tomu, že to sú nahrávky, ktoré realizoval môj pradedo so svojimi bratmi, hej. Ale samozrejme, žiadna zmluva nikdy s nimi nebola spisovaná, jednoducho oni to v 50. rokoch nahrali a tam tie nahrávky ostali aj po delení štátu. Ale tento rozhlas urobil výbornú vec, že všetky nahrávky, ktoré sa týkajú tradičnej hudby a sú cenné, tak boli deponované do Národného ústavu ľudovej kultúry v Strážnici, ktorý ich spravuje a ktorý aj potom jedná vo vzťahu k verejnosti odbornej alebo laickej. Takže s nimi som jednala aj ja a napokon musím povedať, že aj keď to netrvalo krátko, ale k tým nahrávkam som sa dostala. Hej. Čo sa častokrát nedá povedať o našich inštitúciách. Jednoducho je to problém aj pre človeka, ktorý je profesionálom a odborníkom, hej, a potrebuje to pre svoju vedeckú prácu. Takže hľadajú sa cesty, ako sa dostať, ale nie je to jednoduché ani na Ústave hudobnej vedy, ani v Slovenskom rozhlase, teraz, alebo teda v RTVS, teraz už vôbec. Možno najjednoduchšie mi to prišlo s filmovým ústavom, ktorý má spracovanú databázu, ktorá je na internete. Tam si človek môže pozrieť, čo je dostupné, napísať, zažiadať a veľmi ochotne a za veľmi jasných podmienok sú tieto záznamy sprístupnené. Takže je to veľmi individuálne. No tak to znamená vlastne, keď sme povedali, že príkladom dobrej praxi je teda filmový ústav a tento typ prístupu by vlastne mohol byť možno aj vzorový, ale ten možno aj vyjadruje to, čo je pre vedca dôležité, aby mal možnosť sa dostať k tým primárnym dátam za určitých stanovených podmienok. A to je vlastne otázka, napríklad, že či aj tieto projekty digitalizácia, tie prebiehali na Ústave etnológie SAV, či majú vlastne túto ambíciu vlastne naplniť túto ideu, aby kdokoľvek mohol pracovať s takýmito princípmi. Teda vlastne ten, keby som to nazval teraz tak voľný neporiadok zatiaľ, ktorý na Slovensku v tomto existuje, že ľudia ani nevedia, že niečo vôbec existuje. Či vlastne aj to je ideou, alebo môžete prezentovať vlastne tú základnú ideu digitalizácie. Ja som ešte chcela reagovať na to prvé, čo ste sa pýtali, že vlastne aká je naša skúsenosť so vstupom do rozličných dát a ktoré dáta využívame. Trošku nadviažem možno na kolegyňu, že vlastne etnológia je špecifická v tom, že ona ju ani tak nezaujíma, by som to mal povedať veľmi zjednodušene, nejaké hotové bázy dát. Etnológiu zaujímajú hlavne tie metadáta pri tých dátach. To znamená, že nie nejaká konkrétna výskumná správa a nejaké čísla, ktoré obsahujú nejaké údaje, ale etnológia tým, že sa zaoberá práve nejakou kontextualizáciou reality, že práve skúma tu kontexty tej reality, etnológiu zaujímajú metadáta. Preto potrebujeme každé číslo, každú výskumnú správu, každý údaj, potrebuje poznať jej kontext. To znamená, že potrebuje poznať miesto, čas vzniku a tak ďalej, tú situáciu, z ktorej sú tie dáta pozbierané, lebo pre etnológiu to inak nemá význam. Preto je veľmi dôležité sa dostať do archívov
a do zbierok, či už sa týkajú minulosti, alebo sú to aktívne zhromažďované, aktuálne zhromažďované veci, zistiť vlastne, čo si aj o tom človeku, ktorý ten výskum robil. To je úplne opačné voči tomu, čo ste prezentovali vy, že vy môžete vlastne nejaké dáta, nejaké veľké databázy vami získaných udalostí, údajov sprístupniť a môže každý ich verifikovať. V našej disciplíne je to trošku iné, pretože nepracujeme s kvantitatívnymi dátami, tak ako ste aj predtým povedali, že vlastne u nás sú veci vždy idú na mikroúroveň a veľmi ťažko nejaký údaj vám niečo povie, keď neviete o ňo jeho kontext. Preto nás zaujímajú aj tie metadáta a preto potrebujeme sa dostať k tým výskumným správam a musíme poznať, za akým účelom boli tieto veci zhromažďované, pretože to je jednoducho tá informácia pre nás inak nič neznamená. To znamená, že vzhľadom na to, že nás práve zaujíma ten kontext, my sa neorientujeme len na minulosť, len na zbierky, ktoré sú hotové, ktoré niekto iný urobil, ale často ideme za dátami, ktoré sú súčasne živé, dnes sú živé. To znamená, že my ideme aj do dát, ktoré, do databáz, ktoré sú dnes súčasťou úplne iných vecí. Sú to napríklad údaje o živote v mestách, o štruktúre obyvateľstva a tak ďalej. My do týchto dát normálne vstupujeme a čerpáme z nich informácie vzhľadom na to, ako si postavíme ten náš výskumný projekt. Nie je nič nové, určite to robíte tak aj vy, len ja vám chcem upozorniť, že vlastne sú rozličné dáta a rozličné bázy dát, ktoré sú našim prámeňom. Znamená, že my sa neorientujeme na múzea a na archívy, ale ideme často, napríklad skúmame, pri štúdiu mesta skúmame plány hospodárskeho sociálneho rozvoja, ktoré vznikli, tieto dáta vznikli na úplne iný účel. Primárne majú úplne iný účel a sú živou súčasťou reality. Napriek tomu etnológ do nich vstupuje a zaoberá sa nimi ako databázami. Takže dobre, tak a využijem tento príklad na to, že existuje teda napríklad takýto plán sociálneho hospodárskeho rozvoja nejakého mesta. Uh-huh. Otázka je, že či vy by ste teda archivovali, ak ide výskumník sledovať nejakú miestnu lokalitu, môže to v nejaké mestečko, či aj toto znova zaarchivuje vo vašom archíve, ktorý pripravujete, alebo vo vašom depozitári, alebo iba urobí odkaz, lebo vlastne takéto dokumenty sú archivované v iných archívoch. To je teraz aj otázka vlastne pri dokumenty, takéto práce. Dokumenty nikdy etnológ nepreberá a nerobí ich súčasťou svojej archívnej správy, ale práve, že s nimi pracuje. To znamená, že on z nich vyťaží veci a v rámci konceptu, ktorý on uplatňuje, vznikne jeho výskumná správa, je vlastne už kombináciou týchto vecí. To znamená, že to sme znovu tam, kde hovoríte, že či sprístupňovať výskumné správy. Pri sprístupňovaní výskumných správ napríklad v etnológii je veľký problém, pretože vy musíte chrániť už v momente výskumu toho informátora, pretože tam je ochrana jeho osobnosti. Pri momente toho spracovania a uloženia do archívu musíte chrániť vlastne duševné vlastníctvo autora, pretože tam vložil aj určitý teoretický koncept a tak ďalej. A tretie, často veľmi citlivé bývajú aj témy. To znamená, že v etnológii nie je jednoduché sprístupniť archívnu správu alebo správu z výskumu v tej surovej dátovej podobe, ako by som povedala, ako výskumnú správu. A preto my nie sme až tak celkom otvorení tomu úplne bezbrhému otvorenému sprístupneniu svojich archívov, pretože my potrebujeme chrániť na tých troch úrovniach tieto veci. Preto, aj preto sme si vybudovali taký ten bádateľský poriadok, ktorý vždy skúma, za akým účelom ten človek príde a vlastne hľadá aj kategóriu. To je to, čo kolegyňa spomínala, že tá kategória toho bádateľa vlastne, keď niekto deklaruje vedecký účel, musí to využiť len na vedecký účel. Keď niekto deklaruje marketing, alebo teda, že to chce využiť nejako, tak vtedy stanovíme iné podmienky. Toto náš bádateľský poriadok všetko ošetruje. To znamená, že preto chcem povedať, že nie každá výskumná správa je rovnaká a nie každé dáta sú dátami, ktoré druhý môže použiť bez toho, aby potreboval k ním ešte niečo zisťovať alebo by potreboval na niečo brať ohľady. Dobre, jednak to je podľa mňa dôležitá teraz podmienka, alebo teda poznámka. Práve kvôli tomu, čomu sa aj dostaneme, je otázka, či už anonymizácia alebo autorských práv, alebo obe vlastne pracujete s takýmto etnografickým materiálom, kde ide o záznam hlasov, o fotografovanie ľudí. Častokrát sú tam odfotení ľudia, ale sú to príbehy ľudí, ktoré niekedy bez toho, aby boli uvedené mená, vlastne strácajú význam. Keď by sme popisovali nejaký príbeh bez mena, keď ten príbeh je postavený na vzťahu s inými menami, môže to byť vlastne nič nehovoriaci príbeh, fikcia. Táto publikácia je vlastne celá postavená o príbehoch
konkrétnych žijúcich ľuďoch, z ktorých mnohí by sa mohli aj objaviť nejakým spôsobom na fotografiách. A tam vstupujeme do tej otázky na jednej strane teda tých, ktorí strážia takéto depozity a teda zodpovedajú za to, aby sa zozbieraný materiál bol ošetrený legislatívne. Na druhej strane autori, ktorí, alebo výskumníci, vedci, ktorí sa chcú dostať nejakým podkladom. Keby ste teraz skúsili rozprávať o svojich skúsenostiach z obidvoch pozícií. Uh-huh. Tí, ktorí strážia a musia chrániť, ako by som to povedal, že skoro tú vedu, že ale nemôžeme byť úplne otvorení, teda nemôžeme všetko pustiť, lebo tam môže ísť o citlivé informácie. Na druhej strane, ak chcem robiť o nejakej konkrétnej osobe výskum, zároveň potrebujem, že o ňom možno už existovali záznamy. Čiže príklad tejto knihy, keď je kombinácia rôznych typov záznamov, diplomových prác, rozhovorov, video, nahrávky, ten človek s tým nesúhlasí a teraz už je iba je vystavený možno na takúto svoju volu výskumníka, ktorý s tým môže dať do akéhokoľvek kontextu. Môže povedať, že ten človek kolaboroval, alebo ten človek bol národovec. Možno vás môžeme obidve teraz vrátiť z tej cesty. Ako nemyslíte si, že niečo takéto existuje v našej disciplíne, je to prax storočná, to znamená, že keď sa robí monografia nejakého tvorcu, tak ten autor vie presne, čo môže citovať, ako môže citovať a čo musí vyjednať. Na druhej strane ten, kto vám dáva tie pramene, má badateľské poriadky a riadi sa archívnym zákonom, ktorým sa musí riadiť každý. To znamená, vy keď vyplníte v archíve badateľský list, napíšete, že beriem dokument číslo 231 a deklarujete vedecký účel, tak hneď vám k tomu dajú. V prípade publikovania musíte uviesť na názov nášho archívu a meno autora fotografie. To sú všetko veci, ktoré sú mimo nás a ktoré sú nad nami a ktoré nám pomáhajú sa orientovať a pomáhajú nám citovať veci, ktoré sú už zachráňované v nejakých archívoch, prípadne v súkromných zbierkach. To znamená, že ktorúkoľvek štúdiu alebo knihu by ste otvorili a pozreli by ste sa do prameňov, tak by ste tam videli, že sú citované súkromné zbierky, archívne zbierky, zbierky Národného ústavu ľudovej kultúry, strážnice a tak ďalej. To znamená, autor je chránený tým, že vycituje archív, teda autor je chránený tým, že vycituje archív a archív zase chráni v zmysle archívneho zákona tých, ktorí sú tam. Takže všetky tieto veci sú ošetrené. Napriek tomu môže sa stať, že sú využité napríklad na komerčné účely vedecké informácie a to teraz ako predstaviteľ inštitúcie, ktorá má vedecký archív, zase sa vracia k svojej predchádzajúcej odpovedi, to ošetrenie v badateľskom poriadku. Keď vy svojim podpisom potvrdíte, že to využijete na vedecké účely a nemáte z toho komerčný efekt, tak my vám to poskytneme za určitú cenu a za určitých podmienok. Uvediete archív autora fotografie, autora textu a tak ďalej a budete presne citovať miesto tej informácie, odkiaľ ste ju zobrali. A my ako archív, ktorý je uvedený v zozname vašich prameňov, zase chránime tieto práva. Neviem, možno vy by ste mohli viac k tomu doplniť, čo sa týka, ak robí sa monografia tvorcu. Tak toto je možno iný prípad, sa to týkalo mojej rodiny. Hej. Ale ja z mojej praxe vidím najväčší problém s nahrávkami. Hej. Lebo častokrát máme nahratých ľudí, ktorí už nie sú živí. Žiadna autorská, ani licenčná, ani iná zmluva s nimi o nahrávaní spisovaná nebola, alebo vo väčšine prípadov. A teraz tie inštitúcie vlastnia nejaké nahrávky, ktoré sú vzácne pre všelikoho, ale veľmi často práve pre ľudí, ktorí žijú v tých obciach, kde tie nahrávky boli realizované. A teraz povedzme, tá tradičná ľudová hudba tam už dávno nežije, a oni by sa chceli k nej prinavrátiť, hej? Čiže žiadajú si o nahrávky spôsobom, že v tom a v tom roku to bolo u nás nahrávané, my by sme to chceli, hej? A teraz tá inštitúcia, mi to príde, ako keby sa cítila byť v patovej situácii, lebo nechce to dávať von bez kritického spracovania, to je prvá vec. Druhá vec, vôbec nie je jasné, ako to s tými autorskými právami je, pritom častokrát žiadajú o to potomkovia priami. Čiže ja to beriem, ako, že toto je situácia, ktorá u nás jednoducho nie je vyriešená nejako, nejakým spôsobom. No, to bolo to, prečo som sa chcel dostať v tejto dileme aj výskumníka, lebo teda ty máš možno aj výhodu a nevýhodu. Na jednej strane si výskumníčka, na druhej strane si aktívna hudobníčka, ktorá spolupracuje možno aj s obcami. A teraz je otázkou, obec, ktorá sa chce dostať nejakým takýmto podkladom, chce si urobiť výstavku, ona nie je vedecká inštitúcia, tým pádom vlastne keby žiadala z archívov, čiže aj z etnologického ústavu alebo z nejakých iných inštitúcií,
podklady. Otázka je, že ako zistiť, či to robia na komerčné účely. Oni môžu urobiť, že vydáme si knižku v rámci obce a budeme ju predávať. A niekto to môže definovať, že ide o obec, že ide o komerčnú záležitosť. Na druhej strane sa to týka všetko ľudí, ktorí dávali svoje hlasy v časoch, keď neexistoval autorský zákon, alebo to ani nedávali podľa autorského zákona. Naspieval niečo, čo teraz poznáme spory o to v rámci SOZY, že kto vlastne získava oprávnenie narábať s umeleckým alebo hudobným dielom. A častokrát ľudia, keď si zaspievajú niekde spolu pri víne, a teraz alebo chcú mať video záznam z toho, že niekto to zosnímal, bol tam etnograf, počínajúc Plickom alebo potom neskôrmi ďalšími etnografmi, urobili záznam a títo ľudia by chceli mať, že my sme nemali vtedy kameru, keď som tak povedal, že my sme nemali kameru, oni to nasnímali, ale tam sme my celá rodina, moji predkovia. A teraz podľa akých princípov on by mohol mať, aby si mohol doma púšťať takéto filmy, on by mať prístup k takýmto záznamom, či už obrazovým alebo zvukovým. Tam myslím, že stále existuje nejaký rozpor, ale vy viacej s tým pracujete, tak možno keby si mohli povedať. Taký rozpor je len zase to všetko ošetruje autorský zákon, že vy keď chcete vypublikovať niečo, čo nie je vašim duševným vlastníctvom, to znamená, o vašom texte sa objavia fotografie alebo nahrávky alebo ukážky zvukové, vy ako vydavateľ, respektíve vydavateľský dom, u ktorého to vydávate, je povinný z autorského zákona ošetriť tieto veci, vyhľadať majiteľa práv autorských alebo jeho potomkov a vyžiadať povolenie na publikovanie, prípadne dohodnúť, za akú cenu to môže urobiť. A kto to neošetrí, vydavateľský dom alebo vydavateľská inštitúcia, vtedy nastáva problém. Ak sa to všetko dodrží, nikdy nič také sa nestane. Na druhej strane práve ten Ústav ľudovej kultúry, som teraz sa rozprávala s jeho riaditeľom a hovoril mi, že má obrovské problémy, že oni zverejňujú v rámci toho otvoreného prístupu, zverejňujú aj svoje časopisy a rozličné knihy, aj rozličné nahrávky, a že sa objavujú dediči zo Spojených štátov amerických, že jeho dedo odfotil túto fotku a on chce tie práva teraz si uplatniť a chce za to peniaze. To znamená, že oni sa potom vracajú k tomu, aký autorský zákon platil vtedy, a tak ďalej, a rokujú a hrozia im súdne spory s viacerými takýmito ľuďmi, pretože si tí ľudia nárokujú, práve preto, že to nebolo ošetrené. Dnes je na to, sú na to presné pravidlá a kto to dodrží, možno, že sa tomu dokáže vyhnúť, je, ale možno, že sa tomu nedokáže vyhnúť. Samozrejme, to sú všetko jednotlivé prípady, ktoré alebo že sa to nedá dodržať. Alebo že sa to dodržať. Pravda, neviem, to sa, ja sa s tým režim stretávam. Z akých okolností, lebo práve toto som chcel sa dostať aj k tomuto, aby bolo vidieť, že je dosť veľký problém častokrát zo strany vedca, ktorý sa musí stávať skoro právnikom, aby vedel, ako vôbec publikovať, keby chcel, že dobre napíšem korektnú štúdiu, ale nemôžem použiť obrázok, lebo ten obrázok, sú tam štyria ľudia, z toho ja to používam kvôli jednému, ale čo ak sa náhodou a raz sa môže objaviť niekto, čo tí ostatní, ktorí sú, a neviem zistiť, kto sú na tých fotkách. Preto sa mi zdá táto publikácia, teraz som ju aj vybral nie len preto, že je kvalitná, ale aj preto, že ona prináša množstvo dilem, lebo častokrát sú tam fotografie, kde je uvedené, že nie je jasné, kto je na tej fotke. Alebo, že má nejakých potomkov. Je jasné, že teda uviedol jeden, ktorý je na fotografii, že kto sú tí ostatní, ale o potomkoch nevieme. Za 5 rokov môže začať niekto od autorky tu na prítomnej žiadať, že no tak, aký si mal z knihy a chcem. Chcem mať z toho nejaký podiel, lebo je tam zobrazený môj starý otec. Mm-hmm. To je teraz vlastne, že zobrazenie starého otca nie je, môže byť predmetom ochrany osobnosti, ale nemôže byť predmetom poplatkov alebo dantiem. Pretože je autorom fotografie. No to je druhá vec. To ste narazili ste na dve rozdielne veci. A toto dokáže ošetriť autorský zákon. Ak nájdete potomka, alebo ak je 70 rokov od smrti autora fotografie, na to všetko, to sú paragrafy. Ja sa chcem ešte vrátiť k tej otázke, ktorú ste položili, že čo urobíme, ak prídu záujemcovia z obcí a chcú si robiť monografiu obce, tak takýchto prípadov máme veľmi veľa. V našom dokumentačnom oddelení stále sú takíto žiadatelia, ktorí s nami komunikujú, prídu a sedia u nás, chodia k nám pravidelne študovať, robia si výpisky a potom to použijú vo svojich knihách. Práve na to slúži ten badateľský poriadok a to deklarovanie toho účelu. Ak oni deklarujú, že tá kniha sa bude predávať, tak máme okrem vedeckých účelov aj takéto komerčné účely. To znamená, že my môžeme za určitých podmienok napríklad vytvoriť digitálnu kopiu tej fotografie za určitý poplatok, ale už nemôžeme poskytnúť tú fotografiu bezplatne ako na účely vedecké. Ani jednému, ani druhému užívateľovi, či vedcovi, alebo komerčnému záujemcovi však nemizne povinnosť zo zákona uviesť
zdroj, kde ona našla tú fotografiu, to znamená archív Ústavu etnológie a autora fotografie. A toto uvedie, a keď to príde k vydavateľovi, tak vydavateľ sa musí postarať zase o autorský zákon. To znamená, že zase musí osloviť autora, vyjednať s ním povolenie a tak ďalej. Takže všetky tie kroky sú právne ošetriteľné. Na druhej strane, tvorcami fotografií v archíve Ústavu etnológie je množstvo ľudí, ktorí boli zamestnancami Ústavu etnológie. Autorský zákon pozná tzv. Zamestnanecké autorstvo, to znamená, že keď vy niečo robíte ako zamestnanec, tak vaše autorské právo nezanikne, to znamená, že vaše meno vždy musí byť uvedené pri tej fotografii, ale nebude vám nikto platiť poplatky za to, že vaša fotografia bola zverejnená, pretože bola zverejne nadobudnutá a odfotená v pracovnom čase na pracovný materiál a tak ďalej. To znamená, že aj ten zamestnanecký pomer vlastne jednu časť tých problémov rieši, ak sú to fotografie, napríklad keď ja nafotím v teréne fotografie, dám ich do archívu a potom ich niekto požičia, je povinný uviesť moje meno a zdroje, kde tá fotografia je uchovaná, ale ja už za ňu nebudem dostávať plat. Žiadny honorár, pretože som ho vytvorila ako pracovnička. Ja takže... mohol by ústav napríklad pýtať aj pri komerčnom publikovaní takýchto fotografií, ústav ako zamestnávateľ by mohol pýtať poplatok za použitie takejto fotky? Nie, nikdy, pretože náš ústav spoplatňuje iba vytvorenie digitálnej kópie. Iba vytvorenie kópie spoplatňuje ústav a vytvorenie, robenie rešerše a tak ďalej. Ale samotný predaj, my sme rozpočtová organizácia, my nemôžeme obchodovať s vecami, ktoré vznikli zo štátneho rozpočtu a tak ďalej. To znamená, že my sprístupníme, lebo my sme vedecký archív, takže my sprístupníme a výmenou za to, čo sprístupníme, je ten záväzok toho, komu sme sprístupnili. Dobre, takže to keď sa vrátim k tomu princípu open access, teda otvoreného prístupu, existuje už na etnologickom ústave? Alebo teraz vlastne prijala agentúra nejaký typ záväzku, otázku je, že či sa prijal záväzok k niečomu, čo už existuje. Alebo ak to existuje, netreba k tomu prijímať záväzok. Keby ste hovorili za svoju inštitúciu? Či hovoríte o open access k publikovaným veciam alebo k dátam? No a... surovým dátam výskumným. A otázka lebo surové teraz... dáta výskumné môžete sprístupniť, ak dodržíte všetky tieto pravidlá, o ktorých sme hovorili. Ale už sprístupňuje ústav surové dáta za dodržaných podmienok, ktoré má. Presne tak, ale nie bázy dát, nie celé celky. Vždy konkrétne dokumenty z archívu. To znamená, že my máme 105 000 fotografií, keď si niekto vyberie 3 a napíše presne, na čo ich použije, tak mu ich poskytneme. Dobre, a teraz, čo podľa mňa teda ešte tiež zaujímavé, bude to trošku špecifické, sú hlasové záznamy, ak by si podal, lebo vlastne ty si aj zbierala, bola si v teréne, sama si zbierala nejaké rozhovory, ako je to vlastne ušetrené v takýchto prípadoch. Otázka je, že či aj samotný taký výskumník myslí na to, že ten hlasový záznam môže byť použitý aj v inom kontexte. Akú kontrolu nad tým máš, alebo vlastne akým spôsobom ho potom spracovávaš a dávaš niekomu vlastne dáva takýto etnomuzikolog svoje záznamy k dispozícii? No, ja som nahrávala už dávno predtým, ako som bola zamestnaná na akadémii napríklad. A my sme boli také združenia, alebo sme mladých ľudí, ktorí sa zaujímali, začali zaujímať hlbšie o tradičnú kultúru, hudobnú teda hlavne. No a prostredníctvom občianskeho združenia sme v podstate spísali licenčnú zmluvu s tým, že tí ľudia sú si vedomí toho, že nám poskytujú právo na to, aby my sme to využili, ja neviem, aby sme to zavesili na internet, alebo aby to mohlo byť na CDčku a podobne. Čiže my už sme išli do toho s tým, že to nebolo len na vedecké účely pre, ja neviem, pre nejakú transkripciu, ale aj prípadne, aby to vyšlo, hej? Lebo edície tradičnej ľudovej hudby, zvukové edície nám akútne chýbajú, akútne, a tento stav trvá veľmi dlho. Hej. Pričom vo verejnosti je potom to dopyt, čiže my sme tieto edície pripravovali akoby mimo štátnych organizácií. No otázka teraz je, keď spravo, že na to akutne chýbajú. Častokrát, lebo to sme sa stretli zasa v oblasti sociológie, že častokrát, keď pozeráme na projekty, ktoré si ľudia podávajú, tak argumentujú tým, že lebo také dáta neexistujú. Častokrát ale je problém v tom, že iba nikto nevie o tom, že oni už existujú a budú zozberané. A keď si hovorím, že ste zbierali teda tradičnú ľudovú kultúru, tak týmto sa zaoberajú na Slovensku takéto rôzne etnografické inštitúcie, už počínajúc Plíckom, dá sa povedať, že od 30 rokov, a teda vlastne spomínala si teda, že aj Český rozhlas má nejaké archívy vlastne, takže existuje aj
do minulosti rôzne záznamy. Preto som aj smeroval teraz otázku k tomu, aký je vzťah teda medzi výskumníkom, ktorý potrebuje sa dostať k nahrávkam a či mám šancu sa dostať k tomu, že existuje ich súpis, keby som povedal, že katalogizácia takých nahrávok, aby nemusel robiť to, čo ste možno robili, že ste išli a zbierali ste to, čo už je zozbierané, ale zbierali ste to s odstupom a vydávate niečo súčasné za tradičné, čo môže byť vlastne akože zdvojená práca. Ale... To je najdlhšie, ale to nie je, že nahrali sme niečo, čo už je nahraté. Nemyslím to konkrétne to isté. V tom, že sa mení, hej? Čiže to je vždy nové, ako keby, keď to tak mám zjednodušene povedať. Ale tak to je vec katalógov jednotlivých tých inštitúcií, hej. Mnohé inštitúcie ani len tie katalógy nemajú v digitálnej podobe, hej. Čiže ak vás príjmu, tak sa treba objednať a treba si to tam pozrieť proste na papieri, keď to tak mám povedať. Ale zase sú také, kde sa bez problémov dá vyhľadať na internete, hej. Napríklad Slovenská národná knižnica veľmi dobre nabehla na tento systém a veľa ľudí to využíva a stačí napísať a oni sa vám ozvú a znavigujú vás napríklad. A to je stále textový, ale... Mňa zaujímajú zvukové nahrávky práve aj v súvislosti s nedávnymi vášnivými diskusiami o SOZE a autorských práv zvukovým nahrávkam. A tam ide aj o distribúciu potom takýchto zvukových nahrávok. To je teraz vlastne aj také vážne, že kto sa stáva, ak napríklad občianske združenie nejaké si zozbiera nahrávky alebo nejakým spôsobom možno aj kúpi. To je už jedno, akým spôsobom sa k tomu dostanú, ale ako majú oni možnosť distribúcie, prípadne voľného vyvesenia takýchto nahrávok pre širokú verejnosť. A aké možnosti by mohol, aké to môže mať význam pre vedca, prípadne či aj vedec to môže urobiť takúto vec, že zosúhal som toho človeka, ktorý to nahrá, tak to zverejní, keby sme chceli dodržať tento záväzok, že získame grant APBV a v rámci neho sa zaviažeme, že ľudia nám niečo naspievajú a my to ale potom zverejníme na internete. Že či to môžeme dať takýto prísuv a môžeme dokonca urobiť takýto typ záväzku. Tak. U nás je s tým problém, ale trošku to, ak hovorím teda vo vzťahu k Ústavu hudobnej vedy, tak beriem to aj ako také dedičstvo. Aj keď ja som si tu vypísala, som si dovela vypísať z 81. časť rozhovoru, ktorý mal Dušan Holý, významný etnomuzikológ moravský, s Oskarom Elšekom, našim významným etnomuzikológom. A Oskar Elšek hovorí: Je potešiteľné, že v súčasnosti sa stretávame so súbormi, ktoré nám do ústavu nechodia len pre materiál, ale sami nás ešte aj na mnohé zaujímavé tradičné hodnoty upozornia. Nájdú sa opravdiví poctivci, ktorí sa snažia ísť na koreň vecí. Nie len rýchlo a lacno niečo napodobniť, ale s láskou a znalosťou, s vnútorným vzťahom a cieľavedome sa zmocniť tradičných hodnot. A my vieme, že pre súbor je kontakt s terénom ich životnou miazdou. My súborom, ako amatérským, tak profesionálnym, umožňujeme, pokiaľ nám to dovoluje čas, odpočúvanie nahrávok, prehliadnutie filmov a štúdium v rukopisnom archíve. Náš archív nechápeme ako niečo, čo by malo slúžiť len pre tzv. Čistú vedu. A Dušan Holý hovorí, bolo by iste dobré, aby to tiež mohli žiaci i pracovníci ostatných podobných archívov. Jak vím, ze skúsenosti není to zdaleka všude samozrejme. A to nie je ani dnes, ale pre mňa je takým vzorom zatiaľ by som povedala Maďarská akadémia vied, ktorá funguje s ďalšou inštitúciou, neviem k čomu by som ju pripodobnila, možno Národné osvetové centrum u nás. Tam sa to volá Haďo Máňov háza, Dom tradícií, ktoré slúži pre popularizáciu hodnôt tradičnej ľudovej kultúry, pre pomoc folklórnemu hnutiu alebo celkovo aj verejnosti a spolupracuje s akadémiou, pričom oni disponujú vlastne tým istým archívom, ktorý vybudovala akadémia a keď ty sa ohlásiš na Haďo Máňo Gáza, že si zmihavý a chcel by si pesničky z Kopanice u Týžikov, tak tam je niekto, kto ťa konkrétne znaviguje na konkrétny materiál a za nejaký poplatok ti ho sprístupní. Hej? Čiže, ale tie vstupy do tých archívov sú obojstranné, hej, že Haďo Máňo Gáza môže manipulovať s akademickým archívom a Haďo Máňo Gáza robí aj v súčasnosti vlastné dokumentačné výskumy, s ktorými zase môže manipulovať akadémia.
A nie je v tom žiadny formálny problém, aj čo sa týka autorského práva, oni to berú tak, že to je ľudová kultúra, niečo, čo sa traduje, že to nie je akoby dielo toho konkrétneho človeka, ktorý to spieva, to je niečo, čo sa traduje generáciami, čiže to je majetkom národa. Hej? Oni si, asi som to veľmi zjednodušene som to asi veľmi povedala, ale princíp je tento. Čiže oni vôbec ani neriešia žiadny autorský zákon, lebo ten človek nie je autor, hej, on je len interpret a proste to patrí národu a tomu národu sa to má vracať. Hej. Toto je taká hlavná idea, ich by som povedala. Teraz na to dostal mi zdá zaujímavé, keď si čítal túto ukážku, tak to vyzeralo ako keby, že vlastne tu už existovalo niečo, k čomu v súčasnosti vyzývajú veci, že to je vlastne taký prístup, práve otvoreného prístupu k tým základným zdrojom verejnosti. To je vlastne jeden z takých legitimizačných nástrojov vlastne tejto výzvy, je, aby verejnosť mala nejaký typ prospechu z toho, keďže z verejných zdrojov je financovaná veda. Ale keďže máme dosť času, už za nami prešlo, načrtla si to, čo som vlastne chcel dať ako poslednú tému, ja to význam popularizačných a naučných projektov. Jeden z takých projektov, na ktorom spolupracoval práve Ústav etnológie, bol napríklad elektronická encyklopédia ľudovej kultúry. A potom vlastne to môžete aj opäť povedať vlastne vaše skúsenosti s tým, ako možno umožňujú alebo komplikujú nové informačné technológie sprístupňovanie pôvodných materiálov. Lebo na jednej strane to môže zvyšovať očakávania. To znamená, že máme internet a všetci očakávame, že čo nájdem na YouTube, tak iba to existuje. Otázka je, že veľa z týchto materiálov sa nedá nájsť na YouTube, ale akým spôsobom by mohli byť využívané nejaká tá elektronická encyklopédia ľudovej kultúry práve na to, aby sa takéto typy aj vedeckých projektov dostávali bližšie verejnosti. A či to nie je nadbytočné zdvojovanie, keď existujú iné typy encyklopédie, knižníc a podobne. Naše pracovisko, ako som už pred chvíľou hovorila, sa stará o vedecký archív, ktorý je vedeckým archívom zostavený z našich výskumných správ. A potom sú tie výskumné správy, to sú tie texty, o ktorých hovorím, že to je to, čo je vlastne aj duševným vlastníctvom toho archívu, toho autora a má množstvo stránok. Na druhej strane však v našich archívoch je aj množstvo obrazových dokumentov, ktoré sú od budovania archívu, ktoré pochádzajú z polovičky 20. storočia, odvtedy boli programovo budované. To znamená, že tam niekoľko 100 tisíc dokumentov a časť z týchto dokumentov, ktoré my ochraňujeme, my si uvedomujeme, že nie sú to len naše výskumné, že to je náš materiál, náš empirický materiál, ktorý my spracúvame, ale verejnosťou a spoločnosťou je časť týchto našich vecí, výskumných a vedeckých archívov, považovaných za súčasť národného kultúrneho dedičstva. Takže my si vlastne uvedomujeme, že ústav nielen zhromažďuje informácie v rámci svojich empirických výskumov, ktoré potom spracuje na vedecké účely, ale súčasne existuje, či chce alebo nechce, v očiach verejnosti a spoločnosti, ako o inštitúcia, ktorá chráni nejaké kultúrne dedičstvo. A to dedičstvo definuje spoločnosť. Nedefinujeme ho my ako vedci, lebo je to mimo nášho cieľu vedy, ale napriek tomu sme tak vnímaní, že chránime nejaké dedičstvo a sme povinni ho ochraňovať a teda aj sprístupňovať. A pretože túto vec si my veľmi dobre uvedomujeme, tak my sa vlastne snažíme to sprístupňovať. A dva spôsoby, ktoré sú na to možné, sú tie, že jednak spätne využijúc nové technológie, zdigitalizujeme toto dedičstvo, ktoré za ňu považuje vonkajšok, zdigitalizujeme svoje archívy a sprístupňujeme ich. A to je zase dvoma spôsobmi. Buď ich priamo sprístupníme, to znamená, že to je archív, ktorý sme sprístupnili, zdigitalizovali a sprístupnili celý náš obrazový archív, je prístupný na našej webovej stránke a má znamenať informáciu pre záujemcov a pre bádateľov, aby videli, čo majú v archívoch a prišli ho k nám študovať. Sú tam zverejnené vlastne všetky digitálne náhľady v tej najnižšej kvalite, ktorá sa v podstate nedá použiť na publikovanie, ale ako náhľad, ako orientácia pre záujemcov, pre toho, kto to báda, buď pre kolegu z rovnakej vedeckej inštitúcie alebo o takých laických záujemcov. A potom príde a dostane, bude mu umožnené podľa jeho kategórie, aby využil. A druhý spôsob je vlastne také ako keby druhotné spracovanie a to je práve tá popularizácia. To znamená, že jedna strana je zverejniť a sprístupniť tie surové archívy
A druhá cesta je spracovať to a sprístupniť to formou popularizácie. A takýmto príkladom bola encyklopédia, elektronická encyklopédia Tradičná ľudová kultúra slovom a obrazom, ktorú sme vlastne vytvorili na objednávku Koordinačného centra pre tradičnú ľudovú kultúru, ktoré je takým akýmsi rezortným pracoviskom Ministerstva kultúry. My sme, toto bol pre nás novum hlavne v tom, že sme vytvárali elektronické dielo z našich digitalizovaných prameňov, z našich digitalizovaných výskumných správ a výskumných fondov. A bolo to pre nás niečo úplne nové. Nie len, že sme použili digitalizované pramene, ale že sme vlastne aj vytvárali digitálne dielo. To znamená, že sme zrazu nemuseli vytvárať text, ale sme sa mohli spoľahnúť na všetky tie možnosti, čo internetové prostredie ponúka. To znamená prepájať to, dávať tam odkazy, nechávať niektoré slova živé a prepájať sa rovno do iných hesiel. A navyše nie len fotografiu, ako dať do knihy alebo vydať CDčko, ale vlastne niektoré tie hesla sú obšetrené aj zvukovými ukážkami, viacerými farebnými fotografiami, s ktorými sme zase nemali problém zháňať k ním licenčné zmluvy a tak ďalej, pretože to boli všetko veci z nášho archívu. Toto je ten príklad, kedy sa vlastne sprístupní ten archív tak, že sa spracuje v podobe takéhoto populárneho diela. Napadol teraz jeden nápad, ale možno to už u hudobných vedcov existuje. Práve je to, že ponúkanie v dispozícii ukážky v zníženej kvalite. To znamená, že čo by zabraňovalo tomu, že by, alebo iba ukážky, čo znamená, že vlastne nejde o celé autorské dielo, lebo zatiaľ teda býva asi problém dostať sa k takýmto zdrojovým materiálom, keď niekto hľadá, že by vedel, že taká ukážka existuje a že vie aj popočúvať aspoň ukážku, že je to ono a potom pôjdem do toho archívu. Či takéto niečo teda tak existuje. Bolo by to úžasné, samozrejme, aj keď ústav sa dosť bráni takejto forme vôbec čokoľvek dávať na internet, ale... Ale je tam riziko. Nahrávky treba najskôr spracovať, zdigitalizovať. Tam ako riešia sa ďaleko... Vytvoriť metadáta, vytvoriť elektronické katalógy. To isté je Slovenský rozhlas a tak ďalej. To riešime zatiaľ toto, že tie pásy nie sú digitalizované vôbec, a že treba urobiť niečo preto, aby sa to rýchlo urobilo v prvom rade, hej? Lebo tá analogová forma zaniká, oni sa zneomocujú chemicky, proste fyzikálne, mechanicky a tak ďalej, hej? Tie pásy. Čiže treba urobiť toto, ale ja ako užívateľ, ja by som bola šťastná za to, keby na internete bola len databáza toho, čo vlastne, ktorá tá inštitúcia má. Inventáre. Presne vlastne. Tak. Čo má k dispozícii, lebo ja sa možno trochu orientujem, ja sa poznám s ľuďmi, čiže ja sa popýtam, čo kde je, hej. Ale bežná verejnosť tieto možnosti nemá a fondy sú rôzne, hej, umiestnené. Má Národné osvetové centrum svoje fondy, ja neviem, pre Maďarov výborne funguje v rámci Čemadoku v Dunajskej strede archív na podobnom princípe, ako som teda hovorila o tej Maďarskej akadémii vied. Čiže sú takéto čiastkové archívy, len my o nich nevieme, ani nevieme, čo je v nich, hej. Častokrát tie materiály sú tam aj duplicitne, hej, to sa týka napríklad rozhlasu, akadémie a Národného osvetového centra. Ale to je všetko len také, že ja si to myslím, alebo som niekoľkokrát na to narazila, hej, ale nejak komplexne spracované to nie je. Takže už vôbec neuverejnené. Ak by som dal takú možno, že záverečnú, možno aj optimistickejšiu víziu alebo skôr otázku, ktorá by mohla smerovať k optimistickým perspektívam. Ak by ste chceli, alebo APVV teda má nejakú ako dobrú ambíciu, je tam vidieť dobrú vôľu, teda že aby sa podporil vzťah teda medzi aj vedcami a verejnosťou. A ak by ste chceli povedať APVV, teda že ako aj lepšie formulovať výzvu, že čo vlastne potrebujú takéto spoločenské humanitné vedy, viacej čo by potrebovali pre svoju prácu, aby sa posunuli ďalej. Či je to takýto typ výzvy, alebo ešte to posunúť napríklad smerom, čo bolo naznačené, že vytváranie prehľadnejších katalógov alebo systematizácia katalógov alebo prepájanie rôznych inštitúcií. Neviem, mne je to teraz na vás, že čo vy by ste odporúčili alebo aký projekt by ste navrhli tým, ktorí rozhodujú, že ale toto naozaj treba urobiť, lebo tu je o veľa a možno, že o záchranu zvyškov kultúry, tradičnej kultúry, ktorá je niekde roztratená alebo poskrývaná alebo neviditeľná. Teda ak máte nejaké typy. Podľa mňa je najväčším problémom to legislatívne prostredie, v ktorom jestujeme a v ktorom jestuje tá snaha otvoreného prístupu. Lebo to legislatívne prostredie vlastne vytvára bariéru jednak tým, ktorí by mohli, povedzme, z toho niečo mať,
a jednak to znamená tým autorom a tak ďalej, keby sme to zobrali už na stránku, že sme niekedy niečo napísali alebo vytvorili. Na druhej strane pre tých, ktorí chcú zdynamizovať vôbec vedecké poznanie a poznanie, informovanosť vôbec a využiť na to tie nové technológie. A čo to znamená legislatívna bariéra? To znamená, že neexistuje, napríklad neexistuje niečo také, ako je verejná licencia. Hej? Keby inštitúcie, ktoré tvoria zo štátnych prostriedkov napríklad vedecké časopisy, dostali nejaký takýto rámec, že môžu zverejňovať svoje texty. Takže my nesmieme zverejniť nič časopisu, ak nemáme licenciu na fotografiu, na text, na kombináciu textu, fotografie a tak ďalej, pretože nedokážeme to právne ošetriť, nemáme na to tým piatich právnikov, nemáme na to peniaze, aby sme platili ľudí, ktorí budú uzatvárať tieto licencie a tak ďalej. My nesmieme zverejniť žiadny článok bez toho, aby sme ho ošetrili. Takže vlastne ho nezverejní. To je teraz veľmi dôležitá informácia, lebo vlastne by to mohlo pôsobiť, že keby váš ústav žiadal o podporu z APVV, on vlastne prakticky nemôže za všetkých okolností alebo úplne dôkladne naplniť túto ambíciu úplne akcesu, preto obe v rozpore s rôznymi inými zákonmi. Nie, nemôže. Takže vlastne v tom prípade preto je som hovorila, že legislatívne prostredie, možno, že to je veľmi široko povedané, ale chcela som to tak jednoducho. Ja som to smeroval najmä k tomu, aby sme vedeli pomenovať, v čom spočíva problém, alebo teraz sa môže stať, že táto výzva, ktorá je sympatická, je hodná podpory, môže spôsobiť problém, ak to bude nevyhnutná podmienka na získanie grantu a vlastne už prakticky tí, ktorí realizujú takýto typ citlivých výskumov, vlastne nebudú môcť naplniť podmienky toho grantu, tým pádom budú vylúčení z grantových schém, lebo z dôvodu iných zákonov by porušovali zákony. Ja takže v tom teraz vidím problém. Je možné, že ten problém nevidím správne, ale na základe mojich vedomostí a znalostí ja v tom vidím momentálne. A myslím, že to je zmysel tejto našej diskusie, aby sme hovorili z našich skúseností, lebo nazvame sme experti iba v tom, čo robíme. Ale teda možno ešte, ak ty by si mal aj nejakú pozitívnu. Ja môžem vás súhlasiť, lebo mne sa to tiež zdá, že je to takto, hej? A tie inštitúcie, ktoré sprístupňujú svoje publikácie týmto spôsobom, si myslím na 90%, že to nemajú ošetrené týmto spôsobom. Hej. Akurát u nás asi to právne vedomie aj možno tých ľudí, ktoré majú tie autorské práva, nie je tak vybudované, aby to spôsobovalo nejaké reálne problémy. Možno strážnica zažila pár takých prípadov, ale či vo vzťahu k fotkám, kde možno tá fotka, že naozaj to je autorské dielo nejaké. Hej. Ale v prípade tých nahrávok, tak ako to nevie SOZA dneska, tak ani my to nevieme, hej, že to by chcelo. My teraz hovoríš my ako aktívni hudobníci, alebo my ako my spoločnosť. Aha, my ako spoločnosť. Slovenská spoločnosť. Hej, nikto sa v tom neorientuje, proste chcelo by to zmenu legislatívy, prekopanie autorského zákona, alebo možno aj sa inšpirovanie niekde inde, lebo si myslím, že s týmto bojujú všetky krajiny Európskej únie aj sveta a myslím si, že v mnohých krajinách je to už nejako vyriešené, hej, lebo tie archívy sú na tých internetoch, hej. Hovorím teraz o prameňoch, hej, o pramenných materiáloch. Takže je to trošku taká patová situácia na Slovensku, sa mi zdá. No, ja som myslel, že trošku nejakou takou lepšou víziou, že povieme nápad, že toto by bolo treba urobiť, a teraz sme skončili konštatovaním, že je to patová situácia, takže predsa len ešte posledná šanca. Skús povedať, že keby si mohla odporúčiť, že ale toto treba riešiť, toto skúsme urobiť takúto výzvu k decizným, alebo teda k decíznej sfére, že toto riešte. Alebo keď už chceme hľadať priority v oblasti vednej politiky, prípadne v tomto prípade to môže byť zamerané na takýto typ odborov, ktorí sa zaoberajú tradičnou kultúrou alebo etnografickým skúmaním a podobne, že čo je dôležité v týchto odboroch, kadia by mohla viesť cesta. Tak mne sa zatiaľ zdá, že prvé, čo by sa malo robiť, že by sa mali digitalizovať pramenné materiály, ktoré máme. To je prvé, hej. Keď ich budeme mať zdigitalizované a archivované tak, aby sa im nič nestalo, aspoň nejaké obdobie, hej, obmedzené, tak samozrejme treba to katalogizovať a sprístupňovať tieto katalógy alebo tie vedomosti o tých fondoch, o tých zbierkach verejnosti. Hej. Tam netreba potom bojovať ani s autorským zákonom, je to jednoduché, dá sa povedať, relatívne lacné. Ja by som toto videla zatiaľ ako cestu, a potom už nech si inštitúcie individuálne riešia, ako napríklad etnologický ústav. Ja keď sa dozviem, že takáto fotka tam je, môžem si pozrieť na internete,
prídem a už sa dohodnem, za akých okolností mi tá fotka bude môcť byť poskytnutá. Takže toto by som ja videla zatiaľ ako cestu a možno niekedy v budúcnosti aj priamo už zavesené na internete, možno, že ten poplatok raz si bude môcť zaplatiť cez internet banking a stiahnuť si niečo z internetu, ja neviem. Lebo aj toto vo svete existuje. Dobre, tak ja by som toho, dlho sme diskutovali, ukončil túto dnešnú diskusiu, ja by som vám poďakoval. A som teda rád, že sme skončili aj víziou, lebo častokrát sa rozpráva, že je to nedostatok vízií. Takže v podstate by sme aj vedeli, že čo treba robiť, alebo to tak v diskusii objavujeme, že čo treba robiť, už len aby sme o tom presvedčili tých, ktorí majú možnosť o tom rozhodovať. Takže ďakujem ešte raz.